Hey guys, a poďme sa spolu obliecť do školy. Vždycky pred školou vyberám oblečenie, takže poďme sa obliecť. No a ako tričko tu mám toto čipkované, takéto čierne z New Yorkera, alebo teda asi nie je to tričko, ale také tielko, hej, dávam si to. A mám potom ešte podprsenku, ale to vám ukazovať asi fakt, že nebudem. No a potom tu mám takéto biele nohavice, ktoré tu majú takýto detail, takéto, neviem, aby som povedala, že čiary, hej. A sú z Teranovi, mám ich, čo ja viem, rok. A sú strašne dobré, inak nevšimajte si moje vlasy, ja som spala hrozne a moje vlasy sú tiež na tom hrozne. Dávam si úplne nejaké klasické šedé ponožky, ja neviem, to som proste hoci kde našla. No a ako mikinu si dávam takúto čiernu na zips, ktorá tu má toto, a asi je to retro studio, neviem, nie som si istá. A neviem, toto retro jeans. Budem ignorovať moje hrozné vlasy a takto vyzerá ten outfit. Podľa mňa je to bez mikiny o 1000-krát lepšie, ale well, keď idem do školy, tak cestou je akože ešte chladno. Takže si dávam aj tú mikinu, hej.